Žiro, čo by si nám mohol povedať o histórii tohoto bunkra? To je strašná stavba. Aký to má hrubý betón? Je to bunker v podstate z konca druhej svetovej vojny, stavala ho nemecká armáda, alebo teda jej zajaci vtedy. Sú to 2,5 metrové steny, aj 2,5 metrový strop, je v tom viacej železa ako betónu, by som povedal, že je to fakt, že taká roxorová klietka zalieta betónom. No a je to dokonca projektované tak, že keby vedľa toho buchla nejaká velikánska nálož alebo nejaké sklady vlastne s výbušninami, tak by to ten výbuch, tá tlaková vlna odtlačila vlastne o niekoľko desiatok metrov ďalej a ľuďom vnútri by sa vlastne nič nestalo, takže je to taký zaujímavý objekt. A je tu tých bunkrov viacej, dokopy tuto areália okolí Istrochému vlastne 5, sú 2 dvojposchodové, 2 trojposchodové, 1 jednoposchodový. Myslíš, že by to ťa vedelo uchrániť, keď bola aj, dajme tomu, že atomová vojna? Áno, len je otázka toho, že koľko by si mal zásob na prežitie, pretože jasné, je tu filtrácia vzduchu cez aktívne uhlie a záleží na tom, že zase koľko by si mal toho aktívneho uhlia, aby si ho mohol meniť v tých filtroch, aby ti ten vzduch išiel čistý donútra. To je všetko je o zásobách.